Dobrý deň, milí diváci. Vitajte pri sledovaní pokračovania cyklu Miesto, ktoré mám rád. Dnes sa rozprávame s mestským, miestnym aj župným poslancom pánom Martinom Vlačikým. Vy ste povolaním paleontológ, geológ. Prečo ste išli do politiky? Čo vás ťahalo? Tak áno, je to moje povolanie, je to môj v podstate detský sen, chcem to robiť od 6 rokov a teda vyštudoval som to. 10 rokov som robil na štátnom geologickom ústave a v podstate stále sa tomu venujem. Prečo som išiel do politiky? Pretože nám za domom vyrúbali les. To bol ten hlavný dôvod. To ma vlastne tak nahnevalo, že som sa rozhodol nejakým spôsobom predísť ďalším takýmto veciam, že niekto z večera do rána príde o miesto, ktoré má rád, lebo to bolo miesto, ktoré mám rád, a nenabehne tam partia pilčíkov a nelegálne ten les tým obyvateľom vyrúbe. Ja sa snažím v tej politike venovať práve takýmto veciam, životnému prostrediu. A pomáha vám to civilné povolanie nejako v tej politickej práci? Tak geológ a špeciálne paleontológ sa na tú krajinu a na ten život pozerá o dosť ináč ako nejaký bežný človek. Uvažujeme v rádoch tisícov, státisícov, miliónov, stovky miliónov rokov. A teda možno sa neberieme a neberieme ten život až tak vážne, lebo v podstate tie skameneliny, tie fosílie, ktoré hľadáme, spracovávame, tiež si niekedy mysleli, alebo teda aj boli na nejakom vrchole tej evolúcie. Boli to najväčšie dravé dinosaury, najväčšie, ja neviem, nejaké suchozemské iné živočíchy. A teraz po nich nachádzame len nejaké kosti, zuby, rozbité, milióny rokov staré. A teda neberiem skrátka si tie veci tak k srdcu a nemyslím si o sebe, že som v podstate nejaký král sveta, neomylný, ale beriem to s takým nadhľadom a s takým väčším humorom, takže v tomto mi to pomáha. Aké sú vaše ciele ako poslanca? Máte nejaké svoje obľúbené témy? Už sme hovorili, že teda je to príroda, ale to je taký široký pojem, skúste to ešte špecifikovať. Tak tá hlavne ochrana životného prostredia, a ktorá úzko teda súvisí s územným plánovaním. To sú také moje dve hlavné témy, ktoré teda riešim od toho nástupu do politiky. To územné plánovanie v podstate od toho závisí, že čo sa s daným územím stane. A teda je veľmi dôležité mať ten územný plán urobený kvalitne a s ohľadom práve na ochranu toho životného prostredia. Takže to je jeden z tých záujmov a teda hlavných cieľov. A ten druhý, tá ochrana životného prostredia, tá vyplýva aj z toho teda výrubu, kvôli ktorému v politike som. Ale teda využívam v tom aj to svoje povolanie geológa. Napríklad teraz sme riešili envirozáťaže v areáli Istrochemu, kde sme ako mestskí poslanci dali urobiť testy zo studní v okolí Istrochemu a tam teda som mohol tú profesiu aj využiť, že som teda tomu rozumel, aké je tam podložie geologické, ako prúdi tá podzemná voda a tak ďalej. My si laici, ktorí nesedíme v tých komisiách a nezaujímame sa o to až tak úplne presne, nevieme predstaviť, čo všetko sa s územím môže diať. A úplne najlaickejšie, buď sa tam budú stavať nejaké domy, alebo tam zostane nejaká príroda, tráva, stromy. Je ťažké bojovať za to, aby v Bratislave zostalo čo najviac zelených plôch? Myslím si, že pri súčasnom nastavení a vlastne tých ľudí, ktorí teda sú na magistráte a teda sú aj poslanci, primátori, starostovia, tak ako je to celkom dobré, že teda naozaj tie zelené témy ľudia chápu, že sú dôležité, máme tu klimatické zmeny a tak ďalej. Takže není to také ťažké, ako to možno bolo v minulosti, ale treba to strážiť, pretože záujem rôznych ľudí je čo najlacnejšie kúpiť nejaký starý vinohrad, nejaký kus lesa, nejaké možno
trávnaté plochy a pre pozemok a skrátka urobiť z toho čo najrychlejšie ten stavebný pozemok a získať na tom 100 násobok, možno ešte viac. A toto je niečo, čomu ja teda rozhodne by som veľmi sa bránil a protestoval. No ale niektorí ľudia môžu povedať, lebo tá výstavba sa volá niekedy aj rozvoj, že bránite rozvoju. Treba tam udržiavať nejaký balans, nejaké rovnováhu na miskách váh? Určite áno. V podstate nemôže byť výstavba len na úkor ďalšieho vlastne záberu zelených plôch. Treba to všetko urobiť s rozumom, aby sa napríklad hore vo Vinohradoch pod lesom neurobil obrovský obytný súbor, ku ktorému nevedie normálna cesta, nie sú tam privedené siete a v podstate nemá tam žiadne ani služby, všetci budú aj tak chodiť autami hore dole a tak ďalej, čo je obrovská záťaž na životné prostredie. Pre vašich kolegov mám otázku, že či sa dá zvládnuť aj zamestnanie, aj poslancovanie, ale ja viem, že vy ste to už vyriešili inak a že už nepracujete úplne na plný pracovný čas. No, teda pracujete, ale nie po svojej práci. No, bohužiaľ, tá práca geológa, ja som vlastne pracoval ako tzv. Mapér, geológ, že teda mapuje sa geologicky celé územie Slovenska veľmi podrobne a to znamená, že sa na týždeň, na dva týždne odchádza z Bratislavy niekde do hôr, tam sa chodí od rana do večera a vlastne robia sa geologické mapy. A tie už nie sú hotové? Mapy ešte nie sú z celého územia Slovenska hotové a teda znova sa premapovávajú územia, ktoré sa mapovali pred 40, 50 možno rokmi. A je to prečo, že máte lepšie pomocky? Áno, v podstate odkryvy vznikajú, zanikajú. Odkryv je vlastne miesto, kde vidíme teda, že čo sa v tej zemi nachádza, to podložie. A môže nám nejaké na novom mieste vzniknutá jama povedať, že to bolo celé inak, ako sme si doteraz mysleli. A je to dôležité vlastne vedieť aj kvôli ochrane samotných ľudí, lebo sú územia, kde máme zosuvy, sú územia, kde máme povodne. V podstate aj pre to územné plánovanie samotné, že ktoré územie je vhodné vôbec na nejakú výstavbu a kde radšej nestávajme, lebo... Ja som si myslela, že to mapovanie už je hotové, tak som prekvapená, že sa to vlastne stále robí, aby sa to upresňovalo. Áno, áno. Sú nové metodiky, nové technológie. Tým, že by som v podstate polku z toho mesiaca bol niekde mimo Bratislavy, tak naozaj sa nedalo stíhať, že by som mal týždenne niekoľko stretnutí komisií, rokovaní zastupiteľstiev, tak preto som musel v práci dať výpoveď a vlastne momentálne sa plne venujem tomu poslancovaniu a vlastne tej geológii, paleontológii vo svojom voľnom čase. No, napriek tomu je to náročné. Poslancovanie nie len možnosť časového a neviem ešte akého hľadiska, ale aj z takého, že je to psychická záťaž, že naozaj bojujete za svoje nejaké ciele a ideály. Ako rád relaxujete? Tak pre mňa je relax jednak práca v záhrade. Mám vlastne záhradu za domom na kolíbe a tam teda sa snažím nejak ovocné stromy, kríky pestovať, ale aj nejakú tú zeleninku. Tento rok zrovna, keďže je taká situácia, aká je, tak som tomu mohol venovať viac času. Kúpeknú, ktorá je tu s nami na Sandbergu, tak... Áno, áno. Niekedy relax, ale niekedy aj záťaž. Tak určite áno, ale tak dajú zabrať. Ešte to bude veselšie, keď budú väčší, keď teda obaja sa rozbehnú každý iným smerom. To bude veľká sranda. Ale teda je to samozrejme relax aj s tou rodinou a je to proste tá láska. Tak si viem najlepšie v podstate predstaviť ten relax, keď teda nie som doma, že teda ideme na nejaké hory a na nejaký hrad aspoň, alebo teda nejaký pekný vrchol. A samozrejme sa tam snažím vždy tak nenápadne nejakú takú peknú lokalitku, kde sa dá niečo pekné vidieť aj z tej geologickej stránky alebo paleontologickej, nejakú tú fosíliu vidieť, nejaký pekný minerál nájsť a tak. A kde sú teda v Bratislave tie miesta, ktoré máte radi? Tak v Bratislave v podstate sú to všetky miesta, ktoré
sú nejakým kopcom, nejaká vyššia poloha od toho mesta, či už teda tá samotná Koliba, kde bývam, Kamzik a v podstate ďalej tie malé Karpaty, železná studnička, ale teda keď to spojím aj s tým môjim povolaním, tak je to hlavne Devínska kobyla, lebo Devínska kobyla je v podstate taká jedna veľká geologická, paleontologická zaujímavá lokalita, že na mnohých miestach sa tu dajú nájsť tie skameneliny. V podstate mali sme tu pred 15 miliónmi rokov ešte more a človek tak ako v tej fantázii si to predstavuje, že ako to kedysi tu mohlo vyzerať a že aj niekedy mi ľúto, že to tu stále ešte není, že by sme mali to more priamo tu v Bratislave a že by sme si tu lahli niekde na pláž a okúpali sa. Sice tu bolo dosť veľa žralokov, ktorých zuby tu nachádzame, ale tak snáď by sa to nejako dalo. V cykle Miesto, ktoré mám rád, sme sa rozprávali s geológom a mestským, miestnym a župným poslancom pánom Martinom Vláčikom.